V týchto dňoch si pripomíname 69. výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Pri tejto príležitosti sa aj na cintoríne Červenej armády pod Hrádkom uskutočnil spomienkový pietný akt. Ľudí, ktorí si prichádzajú uctiť pamiatku padlých vojakov, je stále viac. V tomto roku sa na pietnom akte zúčastnila aj poslankyňa Európskeho parlamentu. Takže myšlienky, ktoré zanechali nám aj títo padlí vojaci, sme nakoniec na cintoríne sovietskej armády, tak musia pretrvávať. Deti sa musia učiť v učebniciach dejepisu v škole, ale aj rodičia by mali sústavne o tom hovoriť. Na verejnosti by sa malo o tom hovoriť, aby sme už nikdy nedopustili hrozy vojny, nielen Európe, ale na celom svete. Na pietnom akte sa zúčastnili aj zástupcovia politických strán, oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, štátnej správy, samosprávy a rôznych iných inštitúcií. Prebiehal pod gesciou prednostky okresného úradu Jany Cibereovej. Pamiatku padlých vojakov si uctil aj vzácny hosť z ruského Rostova na Done. S jeho návštevou sa spája nevšedný príbeh, ktorý sa stal pred rokom a pol. Zástupca prednostu mestského úradu Gabriel Dorič je aj prezidentom hádzanárskeho klubu Juventa. V rámci zápasu Európskeho pohára vycestoval so ženským tímom práve do ruského Rostova na Done. Počas prehliadky mesta sa chcel odfotografovať pri sídle krajskej samosprávy. No, pretože som bol sám, pozrel som sa na okolie uvidel som tohto pána ešte s niekým. Poprosil som ho, aby mi urobil fotografiu. Obyvateľ Rostova Gabrielovi Doričovi bez problémov vyhovel. Prezident Juventy sa následne od neho dozvedel zaujímavé skutočnosti. Povedal mu nasledovné slová. Ja som na Slovensku bol, mám tam pochovaného deda. A ja hovorím, a máš ho Michalca, že hej. Dedo Valeria Fiodoroviča je pochovaný práve na cintoríne Červenej armády pod Hrádkom. Zahynul v decembri v roku 1944 pri oslobodzovaní obce Giglovce. Tá sa nachádza pri vodnej nádrži Domaša. Som veľmi rád, že tu dnes môžem byť, preto sa chcem poďakovať Slovensku a osobitne zástupcovi mesta Michalovce, že ma na tento pietný akt pozval. Naozaj ma to nesmierne teší. Obyvatelia Slovenska už takmer 70 rokov žijú v mieri. Práve pietné akty sú však okrem iného aj pripomenutím toho, že nie vždy to tak bolo. No a práve druhá svetová vojna bola doteraz najväčším vojenským konfliktom. Bolo do neho zainteresovaných viac ako 40 štátov a o život prišlo približne 60 miliónov ľudí. Vojna sa skončila 8. mája v roku 1945, keď nemeckí okupanti podpísali kapituláciu.